bola postavená v roku 1934. Jej objednávateľmi bola rodina Kolmanovcov, Friedrich Kolman a jeho manželka Etela, a objednávali si ju u nitrianskeho architekta Oskara Zingera, ktorý bol značne ovplyvnený a inšpirovaný svojim vzorom ako mladý architekt, svojim vzorom francúzskym predstaviteľom modernej architektúry Le Corbusierom. Tú inšpiráciu vidno práve v tej figúre toho domu. Architekt bol inšpirovaný práve puristickým obdobím Corbusiera 20. rokov minulého storočia, ktoré pomyselne končí, je toto obdobie ukončené vilou Savoy v Poissy pri Paríži. Presne nevieme, prečo si Friedrich Kolman objednal v Nitre túto vilu alebo tento dom, pretože pochádzal alebo býval v tom čase v pohronskom Ruskove, pracoval v tamojšom cukrovare ako obchodník s dobytkom, a dodnes nám nie sú známe tie väzby s architektom a takisto ten dôvod, prečo si v Nitre dal postaviť tento dom. Ak by sme mali hovoriť o nejakom štýlovom zaradení, tak sa to tak zjednodušene hovorí, že je to funkcionalistická vila. Hoci dom z ulice pôsobí dosť robustne, tak práve v tom prvom poschodí v Piano Nobile je umiestnený celkom malý byt pre menšiu trojčlennú rodinu, takže ak by si človek myslel, že je to vila v tom ozajstnom pojme, tak je to vlastne len rodinný dom. To jednotlivé previazanie miestnosti bolo urobené kvôli funkčnosti. Preto máme v prednej časti máme obývaciu miestnosť, ktorá má nádherné rohové okno. Ďalej máme jedáleň, ktorá je napojená na kuchyňu, a v zadnej časti máme apartmán, ktorý pozostáva zo spálne a z priláhlej kúpeľne. Volám sa Peter Stodola, som členom občianskeho združenia Vila K. Toto občianske združenie vzniklo s cieľom zrealizovať komplexnú obnovu tohto priestoru národnej kultúrnej pamiatky a následne tento objekt prevádzkovať. Naše občianske združenie vzniklo v roku 2019 v súvislosti so žiadosťou o podporu z grantov Európskeho hospodárskeho priestoru, kde sme teda sa zapojili do výzvy na komplexnú obnovu kultúrnej pamiatky. Už pred týmto obdobím sme v roku 2017 začali realizovať obnovu tohto objektu, avšak táto nemala nejaký systematický charakter, a teda založenie občianskeho združenia nám pomohlo jednak zapojiť sa do grantu a zároveň získať nejaké peniaze na komplexnú obnovu, a zároveň toto občianske združenie má celý objekt aj do budúcna prevádzkovať a zabezpečiť jeho fungovanie do budúcna. Vila K bola za národnú kultúrnu pamiatku vyhlásená v roku 2011, keď teda tento priestor bol prenajatý, sídli tu rôzne spoločnosti, ktoré sa zaoberali všetkým možným a teda nejak nehľadeli na to, že ten priestor je kultúrnou pamiatkou a treba s ním tak zachádzať a chrániť ho.
takže bolo treba naozaj ísť do úplne komplexnej zásadnej obnovy. Rekonštrukcia je ukončená a teraz je dôležité, aby vila K bola a jej prevádzka bola udržateľná do budúcna. Ten hlavný zmysel tej prevádzky má byť založený na zážitkovom ubytovaní v priestore, ktorý je zariadený v štýle 30. rokov. Zároveň prebudeme prevádzkovať vo vile kultúrne centrum, v ktorom bude zriadená aj kaviareň.